Vážené dámy, vážení páni, vážení priatelia, toto je jedno z najluxusnejších a najkomfortnejších aut, ktoré si môžete v dnešnej dobe kúpiť. Je to Mercedes triedy S Maybach S680. V podstate zhodný s triedou S, vpredu má akurát masku Maybach, inú multibeam LED svetla s dosvitom cez 650 metrov v tomto krásnom dvojfarebnom laku. Tu je to podstatné. Veľmi podstatné a veľmi veľká vzácnosť v dnešnej chorej dobe. Je to 12 valec o objeme 6 litrov a výkon 450 kW, 612 koní. Pozrime sa ešte do interiéru. Interiér je v nádhernej bielej koži. Famózne vankúšiky. A inak interiér zhodný s triedou S. Veľmi sa mi páči tá textúra dreva. Logo Maybach vzadu. Je to štvorkolka, Firmatic prevodovka, je to 9 stupňová, ktorú si Mercedes robí sám. No a vážení priatelia, pozrime sa tu. Najdôležitejšie miesto v tomto aute. Zadná loža. Je to priestor povýšený nad triedu S. Nádherná. Úplná, vážne dokonalosť, vážne priateľ, dokonalosť. No a medzi konkurentov môžeme zaradiť Bentley Flying Spur, Rolls-Royce Phantom alebo Audi A8 Horch. Ale A8 Horch sa robí len so 6-valcovým motorom. Toto je 12 valec. Takže vážení a milí priatelia, píšte mi do komentára, čo si o tom myslíte. Moje meno je Matúš Rejta a ja ďakujem, že ste sa pozreli.